Pozdravujem vás, priatelia včelári. Dnes vám chcem ukázať, ako zatavujem medzistienky do ramikov. Aké ramiky si vyrábam. Sú to C-čkové ramiky. Tu sfrezovávam túto hranu. Za chvíľu vám ukážem aj prečo. Medzistienky si dávam nahriať do rúry na určitú teplotu, zhruba nejakých 30 stupňov, 35. Tu nám mi pekne zmeknú a potom sa s nimi dobre pracuje a keď sa dá do úľa, tak sa už nekrivia, už sa nevydúvajú, pretože sú zahriaté na takú teplotu, ako približne je v úli. A tu vám ukážem rámik, ako vyzerá, keď už je vystavaný. Čiže kvôli tomu je to vybratie, vyfrezovanie. Hore vzniká len minimálna vrstva dreva a včely sú stále na vosku. Čiže kvôli tomu to robím takto. Čiže všetky medzistienky sa zatavujú takto a potom to vyzerá takto. Čiže držte sa.